Dobre, tak vítajte na dnešnom tutoriáli, kde si... Dobre, tak nie je to tutoriál, ukážeme si, ako sa stáva pekný štadión. Takže môžete si kúknúť, takýto budeme mať asi postavíme ho za 5 minút. Pekný, takto si ho obletíme. Takto to vypadá, teraz vám ukážeme šatne, poďte. A je to, takže určite viete čítať, hostia, domáci. Takéto sú šatné, môžete si ho niekedy postaviť. Potom ešte vám idem ukázať veľký vchod, poďte za mnou. Takto si to uľahčíme, ideme týmto, to máte jedno, všetky také. No a tu je vchod aj východ. Tu je takto vchod aj východ. Potom tu máme ešte hotel, môžete to tu vidieť. Takýto nádherný hotel. No, to je také. A ak chcete vidieť, ako sa to stáva, tak lajkujte a píšte do komentov. Zatiaľ čau.